rituál na dnešnom stretnutí, kde budeme prezentovať verejne dôležitú správu o hodnotení vplyvov na vnímanej činnosti podľa paragrafu 31 zákona 24/2006 zbierky zákonov o posudzovaní vplyvov na životné prostredie v platnom znení na výkonnú cestu zvolené V2 základ zvolené východ. Spracovateľom objednávateľom tohto dokumentu, ktorý má 267 strán, je Národná finančná spoločnosť a spracovateľom je spoločnosť HVH. Čiže oni nám to dneska zaprezentujú, ale ešte dám slovo pánovi inžinierovi Kašovi, hlavnému inžinierovi mesta Nisadáči. Ďakujem veľmi pekne a možno len také organizácie. Toto verejné prerokovanie sa uskutočňuje v súlade s paragrafom 34 zákona o posudzovaní vplyvu na životné prostredie. Toto verejné prerokovanie uskutočňuje mesto Zvolen v spolupráci ako dotknutá obec v spolupráci s navrhovateľom s Národnou diaľničnou spoločnosťou. Samotná správa o hodnotení, ktorá je predmetom dnešného verejného prerokovania, je zverejnená na úradnej tabuli mesta Zvolen, na elektronickej úradnej tabuli a na centrálnej úradnej tabuli Slovenska, kde sme zverejnili teda lehotu na pripomienkovanie tejto správy o hodnotení. Upozorňujem, že vlastne tieto poznámky o tejto správe o hodnotení bol zverejnený 23. marca a pripomienky je potrebné predkladať do 21. apríla, to znamená do soboty tento týždeň. Bohužiaľ to teda tak vyšlo, že navrhovateľ Národná diaľničná spoločnosť tieto verejné prerokovania uskutočňuje v priebehu celého tohto týždňa a na nás na mesto Zvolen teda pripravil tento čas. Čiže len upozorňujeme, že zákon a lehota na ukončenie prerokovania je 21. apríla. To je pre tých, ktorí by mali záujem podať písomnú pripomienku na základe toho, čo sa dozvedia teda na dnešnom verejnom prerokovaní. Písomné pripomienky prosíme adresovať na Ministerstvo životného prostredia Slovenskej republiky, sekcia posudzovania vplyvu na životné prostredie na meste Ľudovíta Štúra 30/1 Bratislava. Je to zverejnené v tých poznámoch, tá adresa, kam je potrebné zasielať pripomienky, no ale takisto bude nahrávaný, bude robený zvukový aj obrazový záznam z tohto verejného prerokovania a všetky pripomienky, ktoré vlastne budú vznesené počas tohto verejného prerokovania, budú zaznamenané zápisy z tohto prerokovania a navrhovateľ, takisto aj spracovateľ správy o hodnotení sa tými pripomienkami bude zaujímať. Ešte by som chcel teda informovať vás, že toto verejné prerokovanie je pre naše potreby, aby sme na nič nezabudli, aby sa záznam bude verejne, teda bude zaznamenávané, je z neho vyhotovovaný obrazový a zvukový záznam, nie je nikde vysielané online, ale pre naše potreby nahrávať. A teraz by som už podozdal slovo pánovi Sekerčákovi, spracovateľovi správy o hodnotení, ktorý vás oboznámi teraz so samotnou správou o hodnotení. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo, prajem príjemný večer. Ja vás stručnú prezentáciu dneska prevediem, ktorá vám predstaví v stručnosti výsledky správy o hodnotení pre výkonnú cestu E2 Zvolen Západ Zvolen Východ. Myslím, že všetko posledné povedali v predrečníci predo mnou. Ja len dodávam, že EIA proces pre túto stavbu je agendou ministerstva životného prostredia, ktoré je príslušným orgánom a ono v podstate bude spracovať a vyhotovovať záverečné stanovisko k tejto stavbe, takže preto aj pripomienky a všetky dotazy priamo na ministerstvo alebo potom cez vaše mesto, ktorý môžu takisto zaslať na ministerstvo životného prostredia. Začneme posudzovanými variantami. V rámci správy o hodnotení boli posudzované varianty 4. Rozsah hodnotenia de facto dal keby zaujímavé posúdiť varianty základné, ktoré boli zoznamené o zmene navrhovanej činnosti. A to je variant číslo 1 červený, ktorý začína už v podstate v križovatke zvolené stráže. Dobre poznáte tie koliby, alebo respektíve križovatku, ktorá je na tejto časti rýchlostnej cesty R1, pokračuje križovatkou južne od obce Kováčova, ďalej smerom na východ, južne od mesta Sliač,
to je areál poľnohospodárskeho družstva na Stiači, čiže on inúmer Černý Marian vstúpa ku kôdru Chudobovskej hory, ktorá je najvyšší bod, proste, kde sa ako keby ten pozdĺžný profil variantu láme, láme na druhú stranu. Od tohto miesta, kde je variant vedený z časti na mostných objektoch, z časti v zárezoch, vlastne smeruje už potom smerom na juhovýchod, na Zvolenskú Slatinu. Súčasťou červeného variantu je v tejto časti ešte obostrané odpočívadlo a pri privádzači, ktorý už teraz slušne dobreho poznáte, pri existujúcej ceste V2, ktorá je už prevádzka v plnom profile, je ešte stredisko správy a údržby rýchlostnej cesty v tejto polohe. Druhý variant, variant Bledomodrý mestský, ktorý v podstate začína križovatkou pri obci Budča. V podstate tu sa jedná o dostavu križovatky na 6-mernú križovatku. Je potrebné dostavovať proste dve vetvy, potom to neskôr vidíte na vizualizácii. Marian Bledomodrý potom vlastne pokračuje v existujúcej trase rýchlostnej cesty, postupne vlastne prechádza križovatkou Zvolen Pustý Hrad, Zvolen Centrum, Zvolen Nevestnica, stále je to vlastne vedenie súčasnou vedení cesty prvej triedy pri hoteli Tenis alebo pri tom celom areáli športového a futbalového ihrisku. Vlastne od kilometri 3 po kilometre 4,3 je variant vedomodne vedený v tuneli po cestu prvej triedy, keď pôjdu nad rodinou nad sebou. V križovatke Môťova je rovnako prepojený na existujúcu cestu prvej triedy a jeho ďalšie vedenie je v podstate severne od Budy nádrže, prechádza južne okolo záhradkárskeho osady alebo rekreačného osídlenia a vlastne od Kaliska, ktoré je v tejto polohe a v trase okolo vedenia, to je vedenie veľmi vysokého napätia, vlastne prechádza južne obce Lieskové, kde je rovnako mimo rovná križovatka na prepojenie cesty prvej triedy a rýchlostnej cesty F2. V tejto polohe sa rovnako napája už na rovnakú trasu ako sú všetky ostatné varianty k privádzačom v rýchlostnej ceste. Variant Bledomodrý, jeho súčasťou je ešte v tejto polohe ekodukt, kde tiež uvidíte záchod na vizualizácii. Takisto jeho súčasťou je aj odpočívadlo, ktoré je všetkých ostatných variantov Bledomodrého mesta v tejto polohe pri privádzači a súčasťou variantu je aj stredisko správy a údržby, ktoré vlastne vedľa knovej križovatky, ktoré už teraz prevádzka. Doplnené podľa rozsahu hodnotenia boli ešte varianty hnedý, sú varianty hnedý, ktorý sa nás odlišoval od ostatných variantov v podstate v napojení na cestu rýchlostnú cestu D1 v tejto polohe v križovatke Zvolen Rákoš, vlastne už vo polohe alebo v mieste pri poľnohospodárskom družstve pod mestom Sliačie, ako je už vlastne, alebo je trasovaný úplne v rovnakej trase aj v polohe výškovej, aj v smerovej, ako je variant červený a prechádza vlastne tú istou trasou až k existujúcemu privádzaču do funkčnej ceste R2. Súčasťou je rovnako odpočívadlo v tejto polohe a stredisko správy a údržby rýchlostnej cesty. Posledný variant je sú variant 5, alebo sú variant 4, pardon, fialový, ktorý vlastne sa odlišuje v križovatke pod obcov Kováčová, začína rovnako ako variant červený už v križovatke Zvolen Stráže. V podstate už v tejto polohe je ako keby zosúladený s variantom 1 červeným a pokračuje teda v rovnakej polohe až na koniec úseku, kde je rovnako napojený v križovatke na existujúcu cestu R2. Súčasťou fialového variantu je rovnako odpočívadlo v tejto polohe a stredisko správy a údržby rýchlostnej cesty. Takže toto sú v základe posudzované varianty, tak ako ich určil rozsah hodnotenia, ktorý vydalo Ministerstvo životného prostredia. Tuto vidíte na vizualizácii križovatku variantu červeného pri obci Kováčová. Asi toto je rýchlostná cesta existujúca R1, toto je vlastne smer R2, je to vlastne križovatku, vidíte vlastne učinu, že to zariadne bude. Toto je križovatka Budča na Bledomodrom variante, v
tieto križovatky na to by bola všesmerná, je potrebné dostávať tieto dve vetvy, čiže vonkajšia vetva a vnútorná vetva, na to, aby križovatka bola všesmerná. Tuto vidíte aktuálny zástav v ulici Vnúča, či už bytovú, alebo priemyselnú. Na druhej strane je areál bývalého nejakého poľnohospodárskeho podniku, ktorý je teraz využívaný na rôzne účely, od malých nejakých prevádzok až po nejaký, myslím, že penzión v tejto polohe. Toto je vizualizácia mostu, ako by pokračoval vlastne, ako by pokračoval variant alebo trasa rýchlostnej cesty R2 v krížení cez rieku Hron. Toto je hradzie z cyklotrasu, ktorú veľmi dobre poznáte, a v podstate toto je už stúpanie hore k tej Chudobovskej hore, čiže toto je vlastne uvedenie od mesta Sliač. Toto je už variant Bledomodrý, toto je križovatka Nevesnica, ktorá vlastne prepája cestu prvej triedy, aj s rýchlostnou cestou. Toto už vidíte vlastne pri hoteli Tenis alebo pri areáli športovom, ktorý je pomerne veľký. Tuto máte teda futbalové ihrisko. V tejto polohe vlastne začína hubený tunel, ktorý je dlhý 1,3 km. Cesta prvej triedy je vedená nad týmto tunelom, čiže prakticky rovnaké trasy ako je teraz. Toto je križovatka Molotová, ktorá je pri priemyselnom areáli Bučina, ktorá by bola jazdou prepojená s rýchlostnou cestou R2 v novej polohe. Križuje rieku Slatina v podstate a pokračujú sme tam ďalej na východ do Zvolenskej Slatiny. Toto je ekodukt pri vodovodnom variante na migračnom koridore, ktorý je východne od mesta Zvolen, ktorý bolo potrebné riešiť takýmto spôsobom, takže máme vyzvolené ešte ekodukt, ktorý by mal byť na konci alebo na predchodcom toho bledomodrého variantu. Rozsah hodnotenia ako základný dokument, ktorý štruktúroval alebo teda doplňal podmienky pre správu hodnotení mimo teda štandardných podmienok, ktoré dáva zákon od 24.2000 o posudzovaní vplyvov, bolo potrebné proste robiť prieskumy, ktoré sa týkali samozrejme ochrany prírody, bolo potrebné zmapovať a popísať migračné trasy, rokovanie so štátnou ochranou prírody, rozsiahle mapovanie, práca proste s existujúcimi podkladmi bolo kvôli liečeným budám na Sliači, bolo to veľmi podrobne popísané aj v rozsahu hodnotenia, čo všetko je potrebné zanalyzovať, aby boli dostatočne popísané vplyvy na tento veľmi citlivý element. Bolo potrebné dopracovať a spracovať technické riešenie pri tých variantoch, tam sa vlastne pri subvariante 3. a 4. teda hnedý a fialový variant, bolo potrebné dopracovať nové križovatky, ktoré vlastne zadávalo sa hodnotenia. Ďalej bolo spracované primerané posúdenie, bola samozrejme spracované nová hĺbková migračná emisná štúdia, boli vyhodnotené kumulatívne vplyvy a bola nastavená poprojektová analýza alebo tzv. Monitoring, ktorý bude vlastne už počas výstavy a pred výstavu kvázi kontrolovať v zmysle paragrafu 39 predpokladané vplyvy stavby na životné prostredie. Na záver správne hodnotenie bolo v tabulkovej budove vyhodnotené, splnenie bolo plnených rozsahov hodnotenia, čiže to si tiež môžete, mohli ste si prečítať v rámci správne hodnotenia a výloh. Základné limity územia, ktoré de facto krajovali a vyslali, alebo boli nejakým základným meritkom pre vplyvy posudzovanej činnosti, boli v prvom rade prírodné riečne vody na Sliači, potom samotné kúpeľné miesta ako Kúpeľné Sliač a Kováčova, samozrejme v neposlednom rade sídlo obyvateľstvo, chránené druhy rastlín a živočíchov, chránené územia. Jediným takým chráneným územím, ktoré je v tomto prípade nejako blízke a ktoré bolo potrebné obísť a zasahovať do toho arboretum Borová hora. Ďalej to samozrejme boli vodné toky, priemyselné a poľnohospodárske podniky, ktorých je v okolí pomerne dosť. Závery správne hodnotení v stručnosti ako najvýhodnejší
boli subvarianty 3 a 4, ako posledný vhodný vyšiel variant červený, variant číslo 1, a nulový variant z známych dôvodov asi aj vám všetkým vyšiel, ako nevyhodujúci z titulu, že proste nie je dobré, ako keby obslužené dopravné to územie a má mnoho negatívnych vplyvov na životné prostredie a obyvateľov. Čiže odporúčený podán, alebo teraz práve o hodnotení je variant 2 bledomodrý, oproti tým ostatným variantom, ktoré vlastne sú vedené v tej severnej trase od mesta Zvolen, má výhody v tom hlavne, že nezasahuje do ochranných pásiem, lieči výhod na Sliači, tým, že je vlastne vedený z časti aj v mestskom prostredí, má najmenší záber do prírodného prostredia, najmenší záber pôd, kráľoviny, rastlinné živočíchov, biotopov a všetky tieto aspekty, ktoré sa týkajú životného prostredia a z hľadiska dopravného obslúži najširšie územie, čiže z hľadiska dopravy je najvýhodnejší vodomodrý variant. To boli základné závery, ktoré vzýšli zo správy o hodnotení. Teraz vám na každom jednom variante nejak poviem alebo vysvetlím vplyvy opatrenia, ktoré boli popísané z práve hodnotení, pri každej jednej variante boli spísané a spracované v takýchto mapových výstupoch. Čiže na každý vplyv sa snažilo nájsť nejaké opatrenia. Začneme variantom červeným. V podstate pri všetkých štyroch variantoch je potrebné z hľadiska vplyvov, z hľadiska migrácie, potrebné riešiť migračné koridory, a to je jednak na západ od mesta Zvolen a rovnako na východ v tejto polohe. Na západ sú navrhované okrem opatrení na opravu obvodenia v rýchlostnej ceste R1 navrhované dva ekodukty, jeden je v tejto polohe, jeden je v polohe existujúceho vedenia cesty R2. Ďalej pri križovatke obce Kováčová je tu navrhnutá samozrejme v potrebnom rozsahu protihluková stena, podobne je to aj pri meste Sliač. Ako najvýznamnejší vplyv alebo najcitlivejšia oblasť proste dotyku s tými podzemnými vodami je úsek od toho poľnohospodárskeho družstva až vlastne severne obec Lieskovec. V tejto časti pri variante červenom je navrhnuté obojstranné odpočívadlo, preto v tejto polohe nebolo možné navrhnúť ekodukt, čo bolo proste tiežené z dôvodov, prečo je proste komplikácia vôbec nejako riešiť. Pre potreby migrácie potom boli upravené tieto dva mostné objekty, ktoré slúžia pre poľnohospodárstvo, respektíve pre obsluhu tohoto územia. Postupne sa načíta variant 2 predomodé mesty. Tento začína teda v tej križovatke pri obci Nutča. Toto sú tie dva ekodukty, ktoré boli navrhnuté v tom západnom vedení v tej západnej časti od mesta Zvolen. Alternatívou k týmto dvom ekoduktom je de facto v každom variante jeden ekodukt na rýchlostnej ceste R1, tak ako je popísané správa a hodnotení toho nie je vidno, je niekde v tejto polohe, čiže na miesto dvoch by im stačilo proste postaviť jeden. V prieťahu mesta Zvolen v tejto časti sú navrhnuté samozrejme protihlúkové steny, jednak na rýchlostnej ceste R2, jednak na ceste prvej triedy, ktorá by smerovala nad tým tunelom od kilometra 3 po 1,3 km. V podstate tuto sú navrhnuté protihlúkové steny, križovatka Môťová prepája cestu prvej triedy s rýchlostnou cestou. V podstate variant ďalej, tak ako som vás vedel, striedalo na mostných objektoch a v zárezoch až v konci Lieskovec, to je ďalšia protihlúková stena, až vlastne ekodukt, až sa napája na existujúcu privádzače križovatku rýchlostnej cesty R2. Variant hnedý, teda sú varianty hnedý a sú variant 4, majú v podstate aj tie opatrenia, aj tie vplyvy veľmi podobné s variantom, tie červeným, líšia sa v tom
načítam mapu. Líšia sa v tom mapu na rýchlostnú cestu R1. Yeah.